Lesní duch. Jeden den v novembri roku pána 1909 sa piati kamarádi zobrali na výlet do malej chatky, bolo to niekde v Michigane a ti piati len pred nedávnom skončili strednú školu. To im bolo jedno, lebo aj tak boli už tam. V chate to troska oslávili alkoholickými nápojmi. Potom si zasexovali chlapci so svojimi frérkami a bolo všetko dobré, ale potom sa našla jedna knižočka a nejaký magnetofón a potom si pustili pásku a bolo zle, nedobre, jedno dievča bolo znásilnené stromom. Skôr boli skoro všetci posadnutí takým známym lesným duchom a stali za z nich krvilačné zombi. Ale jeden z nich menom Ešto prežil a prežil hroznú noc plnú krvi a tmy. Ešto prežil, takže dal knihu do pece a potom posadnutí jeho bývalí kamarádi skepali. Eš potom ráno išiel von a myslel si, že fakt prežil. No to je síce pravda. A potom lesný duch sa objavil za ním a sešom bolo už koniec. Alkoholickými nápojmi potom si zasexovali chlapci so svojimi frajerkami a bolo všetko dobre, ale potom sa našla jedna knižočka a nejaký magnetofón a potom si pustili pásku a bolo zle, nedobre, jedno dievča bolo znásilnené stromom a neskôr boli skoro všetci posadnutí takým známym lesným duchom a stali sa z nich krvilačné zombi, ale jeden z nich menom Ešto prežil a prežil hroznú noc plnú krvi a tmy. Ešto prežil, takže dal knihu do pece a potom posadnutý jeho bývalí kamarádi skepali. Ešto potom ráno išiel von a myslel si, že fakt prežil. No to je síce pravda, ale potom lesný duch sa objavil za ním a sešom bol už koniec. We'll be right back.
byl škaredý a mal velké zuby. Ja som ho videl v Košice, bolo to v takom lesiku, bol asi október alebo november, to už si nepamätám, bol asi rok 1999. Išiel som kempovať sám v tom lese a bola tma jak čertov kokot. Po chvíli som začal počuť nejaké zvuky, nejaké syčanie či čo, a nakoniec sa zjavil taký keket, bol to nejaký duch a bol v lese, tak to bol predsa ten lesný duch. Išiel tiež z neho lesný puch, kokot bol škaredý a penis mal veľký jak svinia. Mal veľké zuby tiež a povedal mi jednu vetu: poď sa so mnou hrať, boj malý. No ja som bol posratý jak keket, hneď som išiel na bicykel a som rýchle išiel preč z toho skurveného lesa a vďaka Bohu som sa odtiaľ dostal. Potom som išiel do CPAčka, som si kúpil bagetu a Coca-Colu na ukludnenie a už mi bolo lepšie. Lesný duch je real a žije v Košiciach. Ducha. Bol veľmi škaredý a mal veľké zuby. Ja som ho videl v Košiciach, bolo to v takom lesiku, bol asi október alebo november, to už si nepamätám, bol asi rok 1999. Išiel som kempovať sám v tom lese a bola tma jak čertov kokot. Po chvíli som začal počuť nejaké zvuky, nejaké syčanie či čo, a nakoniec sa zjavil taký keket, bol to nejaký duch a bol v lese, tak to bol predsa ten lesný duch. Išiel tiež z neho lesný puch, kokot bol škaredý a penis mal veľký jak svinia. Mal veľké zuby tiež a povedal mi jednu vetu: poď sa so mnou hrať, boj malý. No ja som bol posratý jak keket, hneď som išiel na bicykel a som rýchle išiel preč z toho skurveného lesa a vďaka Bohu som sa odtiaľ dostal. Potom som išiel do CBAčka, som si kúpil bagetu a Coca-Colu na ukludnenie a už mi bolo lepšie. Lesný duch je real a žije v Košiciach. Všetka táto Carvegrado sa muža šľadej sniehu začala vychádzať, kávy boli boli tak veľa, žena tulila. Víťan vyšiel do vodu a všetko, všetko len kávy. Ľudia sa mnou šmíkali a všetci boli zmusení a skúšali ísť vyplávať a všetky žraloky sa šešli a každého pohrúzli, prerasali ho. Všetci upíli a zostala kapieťa a tam na konci mňa sa každý rozhodol, že ho pošla do vesmíru, aby mu prestalo všade triecka na najstrašnejšia časť je, že ten už bol ty alebo on bol dáma a steťala. Toto stalo a zabuduj s tým, že sa toto stalo a zabuduj
že sa toto stalo. A zabudli, zdy, že sa toto stalo. Sa narodil už veľmi dávno. Bol celkom normálny chlapec, no ale jeden deň vytrhla svoju nevenadné zročnú sestru menom Laura. Trhal ju ale bez dovolenia a ona bola nasrada. Ale on ešte viac potom zobral nôž a zabil ju s tým nožom. No potom došla policia a zatkli ho, aj keď mal len nejakých 14 rokov. No ale 15 rokov, potom teraz už to spelí. 29-ročný kap sa vrátil tam, kde býval voľakedy. Teraz číha v cementoách, má kokot ako hrob. Nebojí sa s ním šermírovať, ale má aj nôž. A ten už není na sexuálne príležitosti, ale na zabíranie ľudí ako si ty, tak dávaj pozor, lebo Michal Majer má v októbri veľkú chuť na zabíjanie. Zajtra keď pôjdeš von, tak dávaj pozor. Vytrkla svoju divetná dnes ročnú sestru menom Laura. Trkal ju, ale bez dovolenia, a ona bola nasraná. Ale on ešte viac potom zobral nôž a zabil ju s tým nožom. No potom došla polícia a zatkli ho, aj keď má len nejakých 14 rokov. No ale 15 rokov potom teraz už dospelý, 29 ročníka sa vrátil tam, kde býval bola kedy. Teraz číha v tento a má kokot ako hrom. Nebojí sa s ním šermírovať, ale má aj nôž. A ten už není na sexuálne príležitosti, ale na zabíjanie ľudí ako si ty. Tak dávaj pozor, lebo Michal Majer má v oktobri veľkú chuť na zabíjanie. Zajtra keď pôjdeš von, tak dávaj pozor. Ma mama poslala do Blaznice a povedala mi to je preto, lebo zavraj som šialený kokot. No ja si nemyslím, ale bohužiaľ ma odviedla, tam je to dosť blízko nás. Prvý deň v Blaznici to bolo ok, ale občas som počul tej divné zvuky. Znelo to ako orgazmus, ale nejak ma to netrápilo. Druhý deň som mal hnusne raňajky, aj taký hnusný pohár, z ktorého som sa potom pogrcal, ale to na záchode. Pouzňal tie zvuky, divne som stále občas počul, ale stále znelo to ako orgazmus. Na opäť som mal ďalšie hnusne kokotiny. Boha malváne, čo tu spravujete, že takéto hnusne jedlo tu mate, ani psovie by som to nedal. Bolo zase niečo hnusné,
som to zjedol, ale na záchode som krcel jak svinia. Tentokrát som počul divne zvuky aj cez noc, bolo last 3 ráno a som počul tie skurvene zvuky. Som išiel nájsť, že odkiaľ to kurva ide, no našiel som miestnosť, od ktorej to ide, ale neuveril som mojim očiam, bol to taký chalas trapatý a KKT a celkom sexy ženská spolu trkali. Takže to, čo som počul, bolo fakt orgazmus. Nevšimli si ma, ja som hneď zatvoril dvere. Dvere a cez kľúčku som sledoval, ako ten chalan zaviekuloval na jej cecky. No to bolo erotik už. Teraz som už blasnici, týždeň neviem, kedy pôjdem domov. Jedlo, jedlo je na KKT a telka v mojej izbe. Je len černobiela sračka, chcem ísť domov, ale musím uznať, že stále chodím sa kúkať na ten bar, jak trtkajú práve, že každý deň sa na nich chodím pozrieť, je to erotické a vzrušuje ma to. Je to erotické a vzrušuje ma to. Pozor, po zotmení môžu chodiť iba spriek.
chlapca uniesol satán a sa to fakt stalo, je to pravda. Joži z Báši je nebezpečný kanibalistický predátor. Obývajú si studené české močiare v blízkosti mesta. Vizovice narodil sa predčasne v druhom mesiaci tehotenstva cigánským rezom cez chrbát svojej matky. Otec bol inštalatér plynového potrubia, mama pracovala v obuvníctve. V rannom detstve mu lekári diagnostikovali veľmi zriedkavú chorobu cavel, agresívnu fulminantnú debilitu, pre ktorú nemohol navštevovať ani jedno z miestnych edukačných zariadení. Tuto chorobou sú postihnuté osoby s mimoriadne nízkym IQ a s vysokým EQ. Ďalším poznávacím faktorom je, že tá časť mozgu, ktorá má na starosti hneď, zaberá 90% lebečnej dutiny postihnutého pacienta. Fulminantná debilita sa dá liečiť religionistikou. Jeden tisíc ho ministerstvo poľnohospodárstva Českej republiky zaradilo ako škodnú medzi ostatné živočíchy, ako naprdivé králiky, mandelinky, maďarské poníky a radioaktívne opice. Jožin sa rázom stal štvánou zverom, ľuďom sa ho podarilo vyhnať z Brna až do močiarov pri meste Vizovice, kde žije dodnes. V istom období začali kolovať historky o spozorovaný zvláštnej kreatúry meno Jožin, rovnako ako to bolo s jedným Bigfootom, Lochneskou príšerou či útočníkmi Hedvigy Malinovej. Rovnako to bolo aj s Jožinom, veľa očitých svedkov, no žiadne dôkazy. Prvýkrát Jožina spozorovali na cyklistickej trase Veverská bytýška Sradka, keď so záhradným rýlom prepadol staršiu dôchodkyňu v dôchodku. Mŕtvolu dôchodkyne našli v druhý deň s 12 bodnými ranami. Cyklistická trasa bola 3 dni zatvorená, počas karantény ňou mohli premávať len autobusy Icarus a Jack Bauer. Počas nasledovných 2 rokov zahynulo celkom 5 ľudí, doposiaľ nevyčíslený počet zvierat a poľnohospodárskej techniky. Jožin sa radi do triedy masožravcov, živí sa prevažne surovým masom a slivovicom. V zime mohlo dáva korienky drevnatých rastlín močiarov. V čase krízy je schopný zjesť aj rastliny ako na prlekná púpavu a žihlavu. Od prírody je však masožravec najradšej má čerstvé maso prážákov. Žerú aj genitálie tiež, ak ten nás krásny Halloween.